byzantskému bohu neuvidíš do krát. To je iný mariáš, čo mastí. Nikto to nehrá lepšie ako on. Má čosi zo satana. Videl som dieru v púšti, ktorú vypálil. Horí tam láva na dne mnoho rokov. Horúce oko do stredu zeme. Páli a parí sa a páchne odtiaľ zmar. Nedá sa zadusiť tá žiara. Memento. Hralo v ponorke Kursk Mariáš s námorníkmi, ale simultáne. Všetci sa utopili. On jediný vyplával, a to nehovorím o zmiznutých lietadlách. A o cínových rakvách po požiaroch. Sedí vo všetkých dozorných radách všetkých firiem sveta, dokonca ešte aj v tých, čo budú len založené. Na poradách je stručný a vždy vie, čo chce. Zabil toľkých oponentov, že o tom cintoríne, kde ležia, sa dá povedať iba, že je chrapunský veľký. Ale je tam čisto. Tak to zase pr. Vence každý rok. A hudba skoro stále. Má súbory bojovo krojované. Všetci sa volajú Alexandrov, ale málo kto už s nimi nespieval. A toho čierneho zlata v metáloch jeho bojovníkov, posypaný bielým práškom, torta k meninám so životnou sviečkou, meno sa doplní dodatočne, keď trochu zhustne poleva. A poznáte jeho ségru? Pani Spravodlivosť? Tak to už nie je tá šubra s váhavým železom v ruke. Tá už nosí iné železa. Hoci ju so žiadnym ešte neprisieli. Žiadne togy. Nehambaté nôžky jej trčia spod sukničiek. Aj účes svedčí o tom, že je to pekne divá kočka. Hoci má svoje roky. Aspoň podľa tradície. A všade má priateľov. Včera som ju videl na balete. Nadácie, krúžky, televízne okruhy, zábradlia a ploty, za ktoré sa masy zatvoria, atomová energia do tých plotov. Prečítajte si brožúru o najčistejšej čistote. Je to intimnosť, ale to robí tá čistá spodná bielizeň. Tá všetko vidí. Všetko zasiahne. Jedinou strelou na najvýš dvoma, aj to iba kvôli istote. Budete koktať, keď sa za vami obzrie na chodbe pri náhodnom stretnutí. A keď sa zastaví a podíde pár krokov, pre vás sa bude unúvať a nastrčí vám ruku kvôli bosku, budete počuť suché našpúlené pery, ako v tom tichu spravia prask. Toto sú naše chodby. Sme svoji. Toto sú naše železá. Sme svoji. Toto sú naše baby. Hoci včera som tomu ešte neveril, ale dá sa naučiť asi milovať.